Trošku dám. Sme to mali minulý týždeň, ale len čisto na týždeň. Dobre. Shionage. Pritiahneš. Deti ukazuje laket, tam ideš dopredu. Ešte, na druhú ruku, vieš to aj lepšie. Snaž sa. Pritiahneš. Deti ukazuje laket, tam ideš, tak. Poza seba si ho hážeš. Poza seba. Tak, tak. No, už sa to podobalo. Dobre. Ajko, do stredu. Ktorý chceš spôsob? To je jedno. Ktorý ti lepšie ide? Dobre, Nikio. Nikio. Výborné. Tomáš. Ktorý chceš? Nikio. Nikio. A skús aj priťahovací. Skús, to ti šlo. Pritiahneš. Shionage, popod ruku. Výborné. No vidíš ako. Paráda. Super, ďakujem.